Pekné dopoludne prajem, ďakujem za slovo. Vážení kolegovia, dovolte mi, aby som odprezentovala kazuistiku jedného z podnetov, ktoré šetrila pobočka Košice Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Na úrad bol doručený podnet, písateľom bola pacientka a jej manžel, ktorí boli nespokojní s postupom Centra pre liečbu neplodnosti pri mimotelovom oplodnení, boli nespokojní s hormonálnou stimuláciou spojenou so vznikom komplikácie ovariálneho hyperstimulačného syndrómu, boli nespokojní s rozsahom informovania o rizikách hormonálnej liečby a o možnej komplikácii zo strany ošetrujúceho lekára. V rámci podnetu písali: neboli sme o tomto vopred ani len v náznaku informovaní. Vopred sme museli síce podpísať papier, že sme boli vyčerpávajúco poučení, žiaľ len o postupe, ktorému sa musíme podrobiť. Realizovaný bol výkon dohľadu nad zdravotnou starostlivosťou, podkladom ktorého, na základe podkladom bol jednak písomný podnet písateľov, zdravotná dokumentácia pacientky, jednak od dohliadaného subjektu, jednak od poskytovateľov, ktorí boli oslovení v rámci súčinnosti. Ďalej to bolo písomné vyjadrenie dohliadaného poskytovateľa zdravotnej starostlivosti a odborné stanovisko konzultanta úradu, v danom prípade odborníka v špecializačnom odbore reprodukčná medicína. Zo zdravotnej dokumentácie bolo zistené, že pacientka sa 4 roky lieči na primárnu neplodnosť, mala dokumentovaný syndrom polycystických ovárií, anovulačný cyklus, u manžela bola prítomná astenospermia a na základe týchto zistených údajov v skutočnosti bola ošetrujúcim lekárom odporúčaná liečba sterility mimotelovým oplodnením v kombinácii spôsobom intracytoplazmatickou injekciou spermie. Predpokladám, že to nevidíte, ale je to dôležité z toho dôvodu, je to informovaný súhlas, jeho znenie. Tento informovaný súhlas, boli to 2 a 4-kové strany, kde boli písatelia informovaní o spôsobe liečby, o svojom zdravotnom stave, o rizikách ako takých. A konkrétne jeden bod bol, citujem: uvedomujeme si, že aj keď bude umelé oplodnenie vykonané podľa súčasných vedeckých poznatkov, môže dôjsť ku komplikáciám. V zátvorke je napríklad ovariálny hyperstimulačný syndrom, ktoré sú spojené s výkonom aj s každým tehotenstvom. U pacientky bola začatá realizovaná hormonálna stimulácia, realizovaný bol dlhý protokol stimulácie analogom GnRH dekapeptylom s následnou stimuláciou gonadotropínom puregonom v dávke 225 jednotiek denne od 4.5. Prvá kontrola bola realizovaná po 5 dňoch, vykonané bolo USG vyšetrenie s nálezom 5 folikulov s priemerom 10 mm ako v ľavom, tak v pravom ováriu. Odporúčané bolo pokračovať v aplikácii Puregonu do 12.5. 13.5. bola vykonaná druhá kontrola, vykonané bolo USG vyšetrenie, v ľavom ováriu 13 folikulov s priemerom 17 až 18 mm, v právom 16 s priemerom 16 až 18 mm. Ordinované bolo jednorazové podanie pregnilu nasledujúci deň večer. Nález bol hodnotený ako riziko OHSS, odporúčané bolo už nepodávať Puregon. Pacientka však oznámila, že omylom si v daný deň už injekciu pichla. Na 16.5. po ďalších 3 dňoch bol realizovaný odber oocitov, bolo získaných 32 oocitov, z toho 27 bolo oplodnených a z toho 24 zmrazených. Nasledujúci deň vo večerných hodinách bola manželom pacientky privolaná posádka rýchlej lekárskej pomoci záchrannej zdravotnej služby pre kolapsový stav. Pacientka bola vyšetrená, ten klinický nález bol v podstate norme okrem miernej hypotenzie, avšak vzhľadom na anamnézu odberu oocitov v predchádzajúci deň bola pacientke odporúčaná hospitalizácia, teda transport na hospitalizáciu. Tento postup však pacientka odmietala a je o tom urobený aj písomný záznam zdravotnej dokumentácie záchrannej zdravotnej služby. Nasledujúci deň bola pacientka vyšetrená v centre. Subjektívne udávala bolesti v podbrúšku, sťažené dýchanie, nauzeu, nezvracala, opuchy neboli prítomné. Ultrazvukovým vyšetrením boli zistené obidva zväčšené vaječníky, prítomné boli cysty do 35 mm, prítomná bola voľná tekutina v dutine brušnej.
Stav bol hodnotený ako ovariálny hyperstimulačný syndrom 3. stupňa. Bolo upustené od embryotransferu a pacientke bola odporúčaná hospitalizácia. Na túto hospitalizáciu však pacientka v daný deň nešla až na nasledujúci deň. V rámci anamnézy, v rámci príjmovej diagnózy udávala, že je zle, mala naozaj, už aj zvracala, ťažšie sa jej dýchalo, prítomné boli bolesti v podbrúšku. Objektívne ten nález bol taký skromnejší, prítomné bolo palpačne bolestivé brucho, ostatné v podstate v norme. Ultrazvuk, prítomné zväčšené ovária polycystickej štruktúry, potvrdený ascites. V laboratórnom náleze prítomná bola leukocytóza, trombocytóza, hypoalbuminémia, hypoproteinémia, elevácia pečeňových enzymov, CRP aj estradiolu. Potvrdený bol ovariálny hyperstimulačný syndrom 3. stupňa, realizovaná bola symptomatická liečba a pacientka na 6. deň hospitalizácie bola prepustená na vlastnú žiadosť tým, že podpísala revers. Čo sa týka vyjadrenia poskytovateľa zdravotnej starostlivosti dohliadaného subjektu, ten sa rozhodol pokračovať, cyklus ukončiť napriek priebežným možno trošku komplikáciám, výsledkom čoho bolo získanie veľkého počtu kvalitných oocitov a následne aj embryí. Druhé je však zaujímavé, kde sa vyjadroval k spôsobu poučenia, kde vlastne popísal, že pred poskytnutím zdravotnej starostlivosti obom manželom odovzdal písomné poučenie s písomným informovaným súhlasom s tým, že si ho majú doma preštudovať, podpísať a pri najbližšej návšteve doniesť. V prípade nejasnosti im bolo ponúknuté vysvetlenie a konzultácia, avšak ani pacientka, ani jej manžel túto možnosť nevyužili a podpísané tlačivo pri najbližšej kontrole doniesli späť. Čo sa týka hodnotenia Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorého základom bolo vlastne stanovisko odborníka v danom špecializačnom odbore, úrad konštatoval, že postup mimotielového oplodnenia bol indikovaný aj realizovaný správne. Pacientka bola pripravovaná hormonálnou stimuláciou štandardným spôsobom a primeranou dávkou. Priebeh hormonálnej stimulácie je pri polycystických ováriách všeobecne ťažko predvídateľný a vynechanie hormonálnej liečby sa pre podstatné zníženie úspešnosti neodporúča. Výsledkom je konštatovanie, že vznik uvedenej komplikácie liečby pri dodržaní štandardných postupov, pri dodržaní dávok liečiv nebol hodnotený ako následok nesprávne poskytnutej zdravotnej starostlivosti. V danom prípade išlo o lekársky hraničný stav pri riešení chorobného stavu vaječníkov. Čiže úrad konštatoval, že zdravotná starostlivosť bola pacientke poskytnutá správne a nezistila porušenie paragrafu 4 odseku 3 zákona číslo 576 roku 2004 o zdravotnej starostlivosti, podľa ktorého je poskytovateľ povinný poskytovať zdravotnú starostlivosť správne. Na druhej strane je tu problém správnosti poučenia pacientky a jej informovaný súhlas. Uvedené správnosť postupu pri poučení pacientka aj manžela, rozsah poučenia, správnosť samotného postupu, to je kontrola dodržiavania ustanovení paragrafu 6 zákona číslo 576, nie je v kompetencii Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Uvedené je kompetencii orgánu, ktorý vydal poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti povolenie na prevádzku, čiže buď Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky alebo Úradu vyššieho územného celku. V zmysle uvedeného bola táto časť podnetu na ďalšie prešetrenie postúpená Úradu vyššieho územného celku. Spätnou informáciou sme sa dozvedeli výsledok šetrenia zo strany VÚC, ktorý konštatoval, že na základe ich šetrenia nebolo možné objektívne preukázať tvrdenie písateľky, že nebola dostatočne poučená a informovaná o možných rizikách liečby neplodnosti, čiže zo strany VÚC nebolo konštatované pochybenie pri poskytnutí informovaného súhlasu a poučenia. Na záver, tak možno na zamyslenie. Pacientka podpísala písomný informovaný súhlas. Tento informovaný súhlas obsahoval aj písomnú informáciu o možnosti vzniku ovariálneho hyperstimulačného syndrómu. Čiže môžeme povedať, že nebola porušená právna norma, písomný informovaný súhlas bol súčasťou zdravotnej dokumentácie. Pacientka podpísala znenie, že lekárom bola v úvodzovkách vyčerpávajúcim spôsobom poučená. To je znenie z daného dokumentu.
Čiže bola poučená o svojom zdravotnom stave, liečbe, o rizikách liečby a k ošetrujúcemu lekárovi nemala žiadne otázky. Je tu otázka na jednej strane, či vedela pacientka bez medicínskeho vzdelania z daného písomného dokumentu, čo znamená ováriálny hyperstimulačný syndrom, ktorý bol písaný v informovanom súhlase len v latinčine, ako sa prejavuje, ako lieči, aké má rizika. Na druhej strane pacientka svojim podpisom potvrdila, že bola o všetkom poučená a v ďalšom priebehu opakovane nerešpektovala odporúčanie hospitalizácie, ktorú neskôr vlastne aj z vlastného rozhodnutia predčasne ukončila. Ďakujem pekne za pozornosť.